Čau, ťarkolici. No, vítam vás v mojej bejske. Hovoril som si akurát strechu, no. Tak bejska. Pozrieme si dropík. OK, nič zajímavé. To sú kamenné stropy, len som to dal vizorovo na drevo. Nie je to ešte hotové, samozrejme. Ako inak, stačí postupne. Tu tie okná neviem jak spraviť, či takto ako mám na tej strane okná, myslím tie diery tu čo sú. Alebo na tej strane mám ešte dve varianty, že buď takto celé akéby zamrežované, alebo tu zamrežované a vrchný pás je pol stena. A uvidím. Potom sa rozhodneme. A neviem nič iné nové. Vybridil som si toho kokodáka. Už som ich tu mal viac, ale som pozabíjal samozrejme. Nie, že by som mal nejaké super staty, super trooper, ale levely, ale aspoň z toho, čo mám, som sa snažil tie lepšie staty vychytať, takže 2000 zápečok, 1700 stamina, nosnosť 440, damage 320, to je najlepšie, čo mám z tých statov. Je, ale ona nani, ale teda mu nebude asi dávať imprint, ale aspoň krmiť by ho mohla. Ja som mal v nani meso aj toto, ale už som ju dlho nepoužíval, tak som to vybral. A myslím si, že bude žrať meso. Šup, zapol som ju. Jo, je zapnutá. No pozrieme sa na malého kokodáka. A mi príde, že je viac čierny ako jeho rodičia. Čo máš, dajku mutácii? Nemáš. Možno iba mláďa. Dobre, ona ho krmí. Otázkou je, či žere meso. Hej, dáva mu meso. Stačí takto Ečkom, keď dáme a keď vidíme, že mu to dáva, keď nechceme čakať, kým si sám zobne, tak dáme Ečkom a keď mu to pridá žrádlo, to znamená, že žere meso. No, malý kokodáčik. Imprint ale si. A dáva mu imprint, super. Pretože asi ho má, ale tamtému nedávala, tomu Entovi. Ale tomu to dáva. V pohode. A témol som tu, to nikoho isto nezajíma. No, viem, že vás nezajíma skôr tá bejska, ale skôr tie veci, čo som včera potémoval. OK, témol som tie dve potvory na ten King's večeru kráľovskú, alebo neviem, čo to je. Tejmol som toho čínskeho draka a potom toho hada, čo sme tu začali spolu tejmovať. Išiel som tejmovať aj tú vyvernu, ale tá vyverna začala byť agresívna. Aj keď predtým, čo som skúšal, tá nejak sa na mňa neagrovala, ale teraz, keď som išiel tejmovať, bola na zemi, ja som vystúpil, idem k nej a videl som, že zčervenala, aj ten ďalekohľad mi ju rozsvietil a videl som, že na mňa sa agruje. Tak som zdrhol samozrejme a prišiel som si urobiť ten Hidden Potion. No inak, ten Hidden Potion má trvanie 1 minútu a ďalšie si môžeme zobrať o 2 minúty. Hej? To znamená, že minútu, aj keď nám vyprchá prvý, minútu ešte nemôžeme použiť ďalší. Takže sme iba každú druhú minútu aj kvázi môžeme mať ten Hidden Potion a aj tak mi na ňu nejako nefungoval. Aj keď som si dal ten Hidden Potion, až tak som sa k nej priblížil, aj tak sa rozsvietila na červeno a nagrovala sa na mňa, tak som zdrhol. Tak tú vyvernu som si netejmol zatiaľ, potom sa ešte o to pokúsime. Možno by to chcelo sneaky za ňou trošičku, aj ten Hidden Potion a tak sa trošku viacej snažiť. Ja som sa zase tak moc nesnažil. Chcel som už vypnúť a chcel som ísť dať robiť video, lebo YouTube to hrozne dlho spracovával, lebo ja mám dlhé videá. Tak už som sa s tým nesral. No a chcelo by to možno, ale musel by som to vyčistiť tam a tak potom skúšať za ňou nejako opatrne chodiť ešte s jeden poušnom. Problém je, že ak som tak pomaličky, ona je dosť rýchla, takže by som ju nestíhal moc naháňať takto v drepe. Sneaky a tak isto. Ona mi dosť často vzlietla. Jak som tam prišiel, bola skoro vždy na zemi, ale keď som sa k nej približil, síce ona sa na mňa nagrovala, tak vzlietla, ale keď som iba trošku odletel a vrátil sa späť,
tak už lietala kade tade, hoc s nikým nefajtila, ale kružila hore vo vzduchu. Takže bude trošku problém s tým ju tamenúť na pasív. No uvidíme, ja sa s tým, ja to ešte skúsim, samozrejme, takže ju by som chcel. A teda určite už vás zaujímajú tieto dve potvorky. Neviem, čo som sa ani prvé zobral do ruky, ich podľa mena ešte nepoznám. Ryu a... Aha, Ryu a toto je Xolotl, ale najprv píše Ryu. OK, ale to je len ono. Ten Xono, to bude asi podľa mňa ten čínsky drak. A nie, to je tento had, OK. Tak sa na ňo pozrime. Počkaj, niekam sa presuniem, on pekne cez toto prejde. No, on je rovnako rýchly, jak vo vode, tak na zemi. Myslím si, že nebol rýchlejší vo vode, tuším. Ja som to ich trošku vyskúšal. Pozrieme si hneď jeho staty. Tie jeho staty sú... Má 330 tisíc HPčok, čo je super. Staminu nejakých 11 800... 40% damage, 4 tony nosnosť. Je hladný chudák, neviem čo žere, ja som ich mal zbalených, iba som ich trošku vyskúšal, ale asi meso žere. Žiadne levely som im zatiaľ nedal. Vyzerá takto, teraz sme akurát bubo v tieni, tak ja to trošku presvetlím. Vyzerá takto. Ja tam sedím takto, som trošku zarytý, no poďme. Ľavý klik, sa musím dať trošku ďalej. Ľavý klik, proste tak ďomne. Pravím, s chvostom myslím tak dozadu, keď si dobre pamätám. A vyťaží to železo, skválne som sa postavil takto. A dobre, tak sa milím, to nebolo pravým. Toto rozhodí tie kamene pravým. Ale tam som videl vo vode, že ešte aj blesk to dal. OK, C-čko. C-čko tak machne hlavou. A X-ko, jo, X-kom. X-kom urobí chvostom, tu keby asi stali za ním. A X-kom sme vyťažili aj železo. A z toho jedného nódu vyťažil skoro 5 litrov, aj, takže aj drevo, kameň, aj, takže super je na ťažbu. Čože pecka, úpravu váhy má takisto celkom brutálnu, keď si pozrieme, že v ňom to váži 50 kg a v nás to váži 500 kg. Ale na kameň nemá úpravu a na drevo tiež nemá. Na železo má úpravu váhy, ale on tam hádzal aj tie blesky. Teraz mi to nerobí. OK, neviem. Tam v vode potom bol aj blesk, ale možno to súvisí s tým, jak ten, on robil tie kamene. A tie kamene, ak trafili toho žraloka, keď sme videli ešte, jak tamoval, tak asi... No vlastne nepláve, on chodí akéby po dne. Čo tu máme? Aha, to som si chcel zobrať. Bo už keď budú aj slabšie, tak ich pomeliem na organický. OK, tak to by sme mali toho hada, ale ja už nevyhodím to železo, ale sa prisuniem bližšie a si ho stiahnem. Alebo mal by som si ho do niečoho preložiť. Ja som si urobil espuskové krmitko, už by tu malo mať dosah a nežerie z krmitka. Nevidím na ňom nikde značku, aj keď ja mu neviem nájsť ten point, sakra, som sa tu teraz zasekol v ňom. No dobre, urobím to takto. Presuniem z neho... Ja neviem, čo mu nájdem teraz. Takže takto. Ho zbalím. A teraz si to presunieme. Zobralo to, či nie? Asi aj. Hej, máme to. No, ťaží super železo, má úpravu váhy na železo, čože super. Ja viem, ja som vravil, už budem lietať na Gargoylovi, aj budem. Tu som mu rozdal nejaké levely, urobil som mu to sedlo, na ňo šlo to druhé, nešla tá runa. Vylepšil som, čo to šlo, akože išlo by viacej, ale už nemám viac materiálu, aj to je to.
ešte mal nejaké levely, jak som tu stavial, tak som mu dával všetko do rýchlosti, som mu dal. Asi jeden som mu klikol do váhy, a inak ešte o 10% som mu dvihol rýchlosť. Neukázali sme si ale damage na tom drakovi ešte ozači, hadovi, ne drakovi. Ja by som možno mohol aj toto použiť, ale to potom. Teraz budem používať toho gargoyla. Ešte sme si neukázali, ako to dáva damage vlastne. Sakra, ty si trúbka. Á, tu máme chiméra. No a inak tie menšie potvory sa na ňo neagrujú. Hej, jak... myslím, že ani chiméra na ňo nepôjde. Aké má zvuky. A to je 162, sakra. Tuto nechcem zabíjať, to by som si chcel tamenúť. Ale idem niekam ďalej, nech ona sa tu nefajti s niečím a... ju niečo nesundá, pretože to by sme si mohli tamenúť. Inak z gargoyla sa dá strieľať, čo je super. Čo som chcel nejakého lietaka, z ktorého by sa dalo strieľať, tak vlastne sme mali už gargoyla, len som to neskúsil. Taký je pohľad z prvej osoby. No. Takže ľavé tlačítko. Neviem, či niečo sa mi podarí hýbnuť. Sakra, prečo som nevidel damage? Aha, vlastne ja mám ten backspace. OK, 3500, hej, ľavým tlačítkom. To nemá žiadne pridané levely ešte. Potom práve tlačítko... neviem, či niečo takto trafím, ale po 1200, čo je celkom super. A X-kom takto dozadu... no neviem, ty asi mali párový bonus. Počkaj, to bolo vtedy. Aha, tou hlavou je 3800. A ešte tým chvostom... neviem, či tým dáva aj damage. Sa skúsim natočiť. Ale teraz mi to neukáže. Nie, takto ich nehituje. Teraz hodil blesk. O, nedalo to veľký damage, ale bolo to zaujímavé. Ale počkaj, to som robil. A keď podržím C-čko, keď len stlačím raz, tak s tou hlavou. Ale keď podržím C-čko, no teraz urobil to hlavou. A takto. Kam to dopadne? Aha, to je taký plošný damage, super. A ostatné, keď podržím tlačítka... aha, toto je chvostom. OK, takže takto. Keď podržím C-čko, tak hodí ten blesk. Ale iba každé druhé toto. Pretože ja teraz ho stále chcem podržať, ale vždycky najprv raz machne hlavou. OK, ale fajn. Zajímavé damage. No, týchto asi by sme mali používať na tých bossov. Počkaj, tieto veci z toho modu si vezmem. A to ostatné, no tak vezmem si aj toto. No, čas asi, aby sme sa pozreli na toho druhého. Potom, no neviem, či sa si teda dajú brídiť. Ale neviem, kedy sa mi podarí nájsť im do páru niečo. No, čínsky drak. Podľa mojho. Trošku svetla. No, vyzerá jak čínsky drak. Ľavé. Proste tak hryzie. Pravím. Taký fireball hodí, ale hádže ho blízko. Skúsim... a teraz mám nejaký delay, teraz nemôžem, klikám práve a nič nerobí. C-čko, je taký blesk pred seba, ale myslím, že na krátku vzdialenosť. A X-kom... no, tak až po chvíľke, má nejaké pauzy asi, na seba hodí. To asi keby bolo blízko neho nejaké dina, na ňom nalepené, tak by to takto hodil. Ja to idem skúsiť. Skúsim to X-ko teraz. 1400. Znamená bait.
Nariznutie 3000. Myslím, že nemali parový bonus, ale skúsim to ešte raz. Pre istotu. Je nejaké aj zožeré meso. Ale... Chcel by som sa otočiť s ním, ale to je trošku problém, no. No, on je vo vode rýchlejší. Takže on je skôr do vody. A počkaj, vyskúšame si ešte iné útoky, aké dávajú damage. To bolo pravým tlačítkom. Vidím tam aj 7000, aj 4000. Tak asi záleží od toho, že komu, ktorému dynamu, ako. Ono, tie modové dyna majú aj nejakú tú... omedzený damage, no. Ja chcel by som ešte raz ten oheň vyskúšať na ňom, ale musím si počkať. Ale škoda, že mi to nebude aspoň hore čas, aby som vedel ako dlho aj, že kým si môžem dať ďalší atak. No, 7000 dával takto, tým obyčajným. A tam, čo som dal 4000, tak to bol asi obmedzený niekomu. Teraz počkaj, čím boli tie blesky pred seba? Čiže skúsim to. A tak 1800, ale neviem, či to nedáva nepretržite, alebo proste len jednorazovo. Chcel by to niečo, čo má viac HPčok. Ale na zemi je. No tak nie, nie, taký pomalý, hej. Ešte starty som mu neukázal. Ten má 400 000 HPčok, 10 000 staminu, čiže celkom dobrú nosnosť. 830 má percent a do rýchlosti sa mu nedá dávať. Ja som sa to chcel pozrieť hlavne. No, títo ale neviem, či nebudú v páre, sú v páre. A oni majú aj obmedzený damage, ale vlastne títo. Ten druhý z toho stál, ako keby mal stun, mi to prišlo. Ale tam máme toho Karkina. Ale malý level, ktorý môžeme sundať. Je, tu je drop. Aby sme nezabudli z toho si tam tejmnúť. Ten Karkina bol easy peasy a padá nám z neho aj organický polymér, čo je skvelé. No, ešte sa poďme pozrieť do vody. Myslím, že toho som skúšal a neťaží nič, žiadne drevo, kameň, nič. A vo vode už je rýchly, pekne. A vyzerá to zaujímavo, tá animačka, vo vode je to krajšie. Neviem, či by som nemal dať gamu. O troškyčku viac, mi príde, že tu je dosť tmavá noc. A takto v vode to vyzerá pekne, jak pláve. Tak on je asi prvorade do vody. No, tak máme. Ten je asi taký do vody top. Toho hada asi je na súž. Ale... tá vyverná, čo by bola asi lietaca top, tak tu žiaľ sa mi nepodarilo tejmnúť, ale ešte to skúsime. Á, tak tým bleskom dáva... Ale jemu to dalo aj stan, on sa nehýbal, no. Tak, pecka. Ešte niečo tu skúsim zabiť a... sadneme na gargoyla a pôjdeme pozrieť, či tu je ešte tá 162, ten... už neviem, jak sa to volalo. To sme tam mali hore. Aha, to 180 bol Parasaur, ja som myslel, že už ten Timbur, tu máme 180. Stále nevieme, či mám dávať levely alebo nie. Či sa budú dať bridiť. Nejaký čas ich ešte nechám odložených. A uvidíme potom. Toto radšej beriem, neviem, či to nebude treba na výrobu niečoho. Alebo na vyvolávanie tu tých bossov. No. Čo tu je? Tu je ďalší ten had. A to je samec. Oh. No i mimochodom, hej, na toho šlo 20. To dávalo 5% na toho hada. A na toho, čo tu je? A včeli úľ sme našli. A tam je ďalší. No, tak sú tu na tomto ostrove. Jak som čítal. No predtým som ich nenašiel, keď som ich potreboval. Hej, no a toho čínskeho draka tomu dávalo 4,9% jedno, takže 21 myslím, že som mu podával.
Ale pozriem, koľko mi ostalo, už si nepamätám. Bol som ešte dotežiť také bobule, také som dorábal, ale myslím si, že 20 ich tam nebudem mať. Takže ja si na rýchlotu doťažím bobule, keď sa mi podarí vystúpiť z tohoto. Bude niekedy problém, keď sa budem ponáhľať. A počkaj, to je fiber. Som zabudol s tým, jak sa ťaží. Ale asi bobule by sa mi lepšie s trajkom ťažilo, alebo s bobrom. A to bude mať zatiaľ iba na dve tie žrádla. Keď sa dobre pamätám, sa mi zdá, že 15 mi ostalo. Ale ak schválne, ja som si vyložil teraz týchto. Bobra aj trajka. Som si myslel, keby mi súrne trajalo bobule, tak s tým poťažím. Dobre, poďme pozrieť, koľko môžeme spraviť, koľko vlastne máme a potom, keď sa doťaží. Wow, koľko má levelov. Aha, jebo mi trebalo rozdať levely a aj tie sekundárne levely, ale to si spravím potom už za kamerou. Aj tak máme noc, ale šiel by som tu toho uspať, toho potvaráka, čo sme tu mali. Tio, ale keď takto vystúpim. OK, do stropu som sa nezasekol, čože fajn. Kokodák nám rastie celkom rýchlo, už nám robí aj ten jed, aj keď ešte maličký. No počkaj, čo to všetko vlastne chcelo, ja už ani neviem, medžoberisky isto. Toto vyhodíme, medžoberisky by som si mohol dať aj zasadiť. A tie pečené mesa, máme 15, takže 5 by nám stačilo dorobiť. Tie pečené mesa, vezmem aj rybiek k sebe, neviem či to ale treba, asi nie, a huby určite. Ukáž, king, OK. Dobre, dáme 8 vyrobiť, 8 môžeme, tuším, že hej, medžoberisky nám dojdú. Ale super. A inak je to dosť ťažké, ja som si to potom prekladal do Argenta, sice mohol som ešte chodiť, ale dával som si to do Argenta, aby som mohol utekať, keby náhodou. No dobre, toto si dorobíme. Čo som ešte chcel. Zatiaľ, chcel som vyrobiť aj tú jedovú šipku. Šip teda. Či náhodou. On uspávať asi nebude, ale aspoň otestovať to. Ale na tomto nechcem testovať, aby som ho skôr nezabil, aby ako som ho uspím. Dobre, 20 máme. Uspíme si toho. A ja budem toho tamovať pasívne, ale tak to asi budem musieť strihnúť potom. Sice budem sa môcť ešte trošku pohybovať tu dookola. Pôjdem mu dať prvú a tak pôjdem nájsť toho, čo chceme uspať. Ja tak to spravím. Poď gargoylo, síce máme hnusnú tmu. Ty jo, ale tu sú tí kentauri, dúfam, že už nezabili toho, čo som chcel uspať. Ale ono by ho bolo lepšie zo zeme uspávať, tuším, lebo s tým občas mi bude sa blbo manevrovať asi. No kde bol? Aspoň si to otestujeme, či by sa dali, keby sa dali brídiť, ale ja silno pochybujem, že by sa dali brídiť. Ale kde bol? Myslím, že tu počujem toho mladého Enta. Na to keľu. A ešte teraz, ak je tá hmla a tma, tak a tá orientácia je o to slabšia. Počkaj, ja som bol viac tam vpredu, ne? Jak sme prichádzali, som videl tie včelie úle. Ja musím teraz podľa mapy lietať trošku. No, tak
dobrá viditeľnosť. Trošku som stratil orientáciu, jak som s tým čínskym drakom po vode poplával. A kde sme vyšli na breh, to som sa nepozeral už na mapu. Ale my sme prišli potom skôr z tejto strany, myslím. A Yggdrasil. To nebol ten boss, čo bol ten s tým stromom na chrbte, čo spavnul tých entov a mal tie stromy. Aha, tu je, áno. Ja mu dám jednu, už ho budem si trekovať, tak to je v pohode. To bol ten, že? Čakaj. No tak, sakra. Tam bol nájsť ten spot. No, tedy, ak bol ten prvý vo vode, to asi bolo lepšie. OK, máme mu. 5%, no takisto ako toho prvého. A teraz idem si nájsť toho si dám trekovať. To máme čas teraz. A idem si nájsť toho, čo som tu videl, čo som chcel uspať. Ale ten bol tamtým smerom od bejsky, tuším, na sever. Nejaká tá 162, alebo čo. Čakaj, ja už si dám uspávačky. Nech som ready. A tu je ďalší. Že by som si podorábal popri tom a potémoval všetko. Ich viac. No, oni sa bridiť nebudú dať. Ja si myslím. Ale mohol by som ich mať viac jak armádu. Tože keď sa by sa dali bridiť, tak není problém. Ale idem pozrieť vlastne skôr než to začnem. Takže medžoberisky si doťažím, to není problém, ale idem sa pozrieť, či by som mal dosť vzácny húb ešte, pretože ono to ide dosť. A vlastne tak na 10 potrebujeme 400, na 20 800 húb. Ostatné veci sa tu dajú doťažiť, ale húby tu neviem, kde by som si naťažil. Ja, on neprejde cez ten double door frame. OK, húbe ešte máme dosť. Tak môžeme aj toho druhého. Ale budem si musieť ísť doťažiť medžoberisky. Dobre, ale dám mu prvú a dám si ho takisto trekovať a poviem toho uspať a potom pôjdem na medžoberisky a dám dorábať tieto. Super. Keby sa dali bridiť, to by bolo fantastické. Jasné, že o tom pochybujem silno. Á, ten ťažie triesky, super. Triesky som chodil ťažiť. Toto je ale na ňom hrozné. Musím sa začať hýbať, až keď vystúpim. Sakra, po dole z toho kameňa. Skôr než tu na mňa niečo skočí. Á, no tak. OK, máme ho. 4,9% tomu. No tak, teraz ma pustí zo seba von. Sakra, zase ma chytil. S tamtým som nemal také problémy. Jak bol vo vode. OK, sme free. A dám si trekovať aj toho. Mám čas si robiť tie medžoberisky a no, ťažiť a vyrábať. Pretože po tej prvej im to trvá hrozne dlho. A poďme si tohto uspať. Keď ho nájdeme teda. Ale vezmem si k sebe aspoň ďalšie tie už. Ale no, asi sa teraz na ňou vyprdne na toho gargoyla a budem lietať na niečom inom, lebo už mi to začína liesť na nervy. Dobre, vezmeme čo máme, nech ich môžeme krmiť, keby tak. A tomu potom dáme granule, ako uspíme. Staň mu nebude ísť dole torpor brutálne. On bol niekde tu, tuším.
To, jak sme išli s tým, toho som si vyhodil. Jo, tu je, to Chimera, jo, toto ona bola. 162, sakra, s čím fajti. Ja skúsim takto zo zemi, do zeme. Sakra, dvaja trajci. Nesmiem ju uspať, samozrejme, skôr, ak ich sundá. Ale oni už sú dosť krvaví, takže oni už pôjdu dole. Ale ja si dám radšej pušku už. Neberiem toľko HPčok. Jeden trajk je dole. Ešte, že by mi nepobehol do vody, no. A dúfam, že mi nedá nejaký dismount. Sakra, to bola moja chyba teraz. O, ale vyzerá zaujímavo. Ale on má hlavy dve nad sebou, nemá ich pod sebou. Už zdrá, že? A ešte, že sa tak oni gličujú o tie stromy a o všetko. Ale hrozne blbo sa to ovláda. No, teraz som ale trafil. Dobre, už spinka. No, 6 zlatých kýblov. A príde sa mu rovno tie zlaté. To sa poprebijám na damage. No, hodím mu tých 6 zlatých kýblov a pôjdem sa pozrieť na tamtého prvého samca, čo týmujeme. Či už nebude chcieť náhodou druhé, ale myslím, že nie. Šup. Ja si tu nechám len jednu. A počkaj, dáme si ho trackovať. OK, torpor mu nepadá. Ani som nikam nezaletel od bejsky, som nečakal, že tu budeme dneska témovať okolo. Čakal som, že niekde pôjdeme, no neviem, či na ten lávový ostrov celkom, ale skôr do zimy, alebo nejakú tú vyvernu som chcel nájsť, si témnuť, tu ešte nemáme žiadnu, od zjaku. A... Čakať, šup. Trošku si ho môžeme obzrieť, si tak bude témnutý potom. Aký má chvost, jak had. To je super. Dobre, vieme si ho potom obzerať. Len som chcel, aby si aspoň raz hryzol, aby som vedel, koľko mu to dá. Či ozaj tých 6 bude stačiť. A dúfam, že žerie to... Jemu vôbec nepadá. Ale veď my máme taming potion. Sakra, som úplne to zabudol. Aj tí debilní raptory. Toho už takto, ale toho viem dlho mlátiť. A preto som to robil s tou kušou. Taming potion si môžeme vlastne vyskúšať, veď sa mi tam len kazí, ešte som ho nepoužil. Ale viete čo, ja teraz presadnem na orla. Bude to rýchlejšie a hlavne to vystupovanie ma teraz sere. Budem na tom lietať, keď budem niekde ďalej letieť. Ale teraz tu na tie krátke vzdialenosti, keď potrebujem narýchlo vystúpiť a preskakovať, tak si vezmem orla. No, vezmem si ten jeden taming potion. Som myslel, že sa mi taký pokazal, ale pozal som ráno, ešte ich tu mám 5. Škoda je, že keď použijeme príklad 1, alebo jak máme ten spoil, takže nám... že nezožereme ten, čo sa už kazí a tie zvyšné sa obnovia. No a inak vodné vyverny už som viacej stretal, tak som hovoril o tých vyvernách, že by som chcel asi najviac tú vodnú. Aha, ja mu to nedalo, že úplne na nulu ten hlad.
Ale asi to bude stačiť jeden. Keď to som mal zobrať viacej. Ale dobre vedieť. Ja, stačí to. No. Nehovor, že sa nedá zbaliť. OK. Len som musel nájsť ten spot. Idem najprv skontrolovať týchto, či náhodou, a potom si ho obzrieme. O, kilometr je tamto odo mňa, teda tamten je samec, tuším. Dúfam, že budem mať problém ho nakrmiť. Hlavne si tu daj toto mesko, lebo zabudneš. A budem sa ho snažiť nakrmiť týmto skopovým. A vezme si asi bobra naťažiť na medžoberisky. Tým aj včera sa mi lepšie ťažilo. No, dúfam, sa mi to podarí. Aspoň uvidieť, či môžem mu dávať už alebo ne. Ne, ešte nemôžem, ešte mi to tam, videl som ten nápis šedý. Nedokázal som ho síce prečítať, ale videl som, že tam bol šedý nápis. To znamená, že ešte jo, tam je aj, musím počkať, kým bude hladný. Jo no, u neho to dlho trvá, hlavne ten prvý rys. No, teraz som sa dostať k Argentovi, OK. A pome na bejsku si vyhodiť. Čekaj, jak ja tu dám tú gamu? By to bolo nejak optimálne. No, asi si toho obzrieme tú chimeru a ja tu dám strich. A ja si ich dotémujem. Jej, to je ten Glowtail taký veľký, toho by som chcel témnuť. A ten ho zrovna naháňa, ale chcel by som vidieť aspoň ten level. Salamander 108. Keď toho by som mohol zobrať preč od neho. Aha, vlastne mám toho dobrého Argenta, ja som úplne zabudol už. Ačkaj, on sa jak tejmuje, na čo? A on sa uspí. Á, okej. Okay. Vedel som, že pasívne. Tak nechám ho, nech sa dolieči a potom si ho možno uspíme. Ale môžem skúsiť vlastne, aj ten ďalkoľad môže aj ukazovať hlúposti. Môžeme skúsiť najprv pasívne, či sa nedá týmnuť. No, teraz ale zhasnem ďalekohľad. Chiméra. Wow, dobre to vyzerá. Jak má tie hlavy, akože no dobre, tie hlavy sa mi nepáčia. Keby boli vedľa seba, tak možno už skôr. Ale takto to vyzerá trošku divné. Akože vyzerá fajn celkovo všeobecne. Ten chvôst a tak, ale je už asi až prehnaná, si myslím, trošičku. No dobre, poďme. Ľavý klik. Pravý klik. A vidím, že tá levia hlava je tu len tak na obtiež. Sečko. Čakaj, nemám u seba žiadneho lietaka, že? Budem musieť naspäť dobehnúť. Á, vo vode má inú animačku na plávanie, čože super. Počkaj, ja mám kačko, preto nemôžem zatočiť. A ešte X-ko. X-ko už nič nerobí. OK, takže tri typy. Teda raz iba utrie, raz zareve a uvidíme, či to bude dávať aj nejaký efekt. Tu je niečo ešte, nejaký level. A to Parasaurus 162, OK. A toto som zatiaľ nevidel, poriadny level. Ale neutočí to na mňa. Aha. Ale ja mám ho aj ľavý klip. Tým zarevaním asi nič. No, tých 560 damage to som dal C-čkom. Toto je, ak sa rozbehne a udrie, to dával za 560. Inak dával tých 70 či koľko. Ale skáče celkom dobre. Vidím, že asi si bude musieť dvihnúť inak hradby, inak nemajú problémy sem preliesť. A ten Reu, no, nerobil nič. Nevidel som, že by dal nejaký debuff alebo niečo.
ani ho nevystrašil. OK, no, ale máme do zbierky. Ešte si ho zbalím. Ešte som mal pozrieť, či na ňom píše aspoň, že povolte putovanie na párenie. Neviem, či je tu nejaká šanca. No, je tu nejaká šanca, že by sa dali bridiť. OK. Vybridiani dávajú malé damage, popravde tie dina, teda okrem týchto, čo teraz temujeme, tam veľkých. Ale inak takto, jak tento, hej, 76 damage. Aj keď ste tie dina veľa majú obmedzené damage, mohol som to skúsiť na obyčajnom, ale to, k tomu sa dostaneme, budeme skúšať. No ten asi ešte nevyrastol, myslel som, že tak zaškriekal, že vyrástol. Tu si vyložíme veci a vezmem si bobra a ja pôjdem ťažiť a asi to strihnem, lebo to bude trvať dlho. To mi aj predtým trvalo dlho. Nech vás tu s tým nezaťažujem asi. To už som mohol aj teraz, ak vykladám, že? Ale chcem ešte raz, aby sme sa išli pozrieť spolu, či náhodou. Pretože už keby sa im dalo dať teraz, tak už možno, že by sa to aj pomaly zrýchlilo. No, bobrik, kde si bobrik? Tu je. S bobrom sa mi dobre celkom zbierali bobulky. Ja som mal vyložiť Argenta inak, ne? Keby som ho chcel zbaliť, pretože ja v ňom mám asi ešte to železo, tuším. Aj bobor. No poď ty opozli bobor. O. Ja mi zdá, že včera mi to išlo lepšie s tými buľami. Alebo som si to tak nevšímal, ak teraz proste som behal a hrízol. No, koľko máme? Vezmeme len toto. Keď vezmem a kašlem na drevo, to si naťažím odskedy. No, my potrebujeme, po jednu sme im dali, ale tomu ešte 19 a tomu druhému ešte 20, 39 ešte potrebujeme stále. Týchto, a jednu si tu vždycky tak nechávam v chladničke, nech to mám už tak zvyknuté na spoil. Takže ešte 19 ich potrebujeme vyrobiť. A môžeme 10, takže môžeme pokračovať v medžuberiskách zbieraní. Sakra, budem teraz pomaly, uvidím, či potom nezruším výrobu. Aby som ich mohol naháňať tam, skúšať dávať, tak na chvíľu to asi stopnem potom. Musím aj, ono to je inak dosť ťažké. Počkať, ale huby vyložím. Sa zbavím trošku váhy. No a budem skúsiť dať znova a pokiaľ mu to nepôjde, tak už to strihnem. Aby som to nenaťahoval zbytočne. Aj tak uvidíme, jak on, jak pôjde ďalší, tiež ešte to nepôjde rýchlo, čo si pamätám. Ja som popri tom ťažil, takže mne ten čas uplynul, ale... Kľúci, no tomu sa mi lepšie dávalo včera vo vode, no. Aha, máme lak. Mlkáš, sakra, musím zastaviť tú výrobu teraz. To je hrozne na nervy, ak je pomalý som. Ale... A ešte stále, ešte mu nemôžeme dať. Ešte je tam ten sivý nápis, že počkaj si, až bude hladný. Sakra, tu máme ďalšieho toho Karkina inak. Asi ho idem sundať s tým orlom, keď sa k nemu dostanem. Rýchlo, no. Keď ma zase naloží na chvost.
on nám išiel potom Entovi. Neviem, či je to systémov a toho netémujem, ja na ňom moc behať nebudem, bo ste videli, aký je pomalý, jedného máme, to nám stačí. A možno, keby som videl top level, alebo tak z tých vrchnej trojky levelov, tak ho témnem. Dobre ľudia, dávam tu strich, idem ešte poťažiť medžoberisky, podrábam tieto a budem ich témovať a asi sa vidíme, že budú témnutí. Tak máme tu tri potvorky. Jednu, čo sme mali. A ďalšie dve, čo sme si teraz tamli. Ja som tamoval tam zrovna... Potom sa tam začala fajtiť s tými kentaurmi. Trošku som sa obával, že či nezbije taming. Už som mal cez polovičku, tak trošku by ma to sralo. Ale v pohode nezbilo mu to taming. V pohode. Buď ho nehitli. Jak, a ja neviem, aj vtedy ten žralok vo vode, alebo proste neviem, nedalo mu to dole taming, takže v pohode, ale musel som chvíľu počkať, už mi ďaleko len ukazoval, že ready to eat, hej, lebo už to išlo rýchlejšie, ale musel som počkať, jak tam dobojujú, aby ma náhodou nesundal, hej, omylom, jak tam s nimi fightil, tak, ale neklesol mu taming, v pohode išlo to. Dobre, máme tu troch, majú srdiečka, že majú párový bonus, ale neskúšal som ich, ale tomu to nepíše teraz, že... Povoľ putovanie na parenie. A predtým mi to ukazovalo, nie? Tak škoda. Alebo to bolo iba na tom čínskom drakovi. A nie, ani uňho to. A... No, ja sa pozriem. Jak to budem strihať, tak uvidím, či mi to ukazovalo, že ready to mate. Ale teraz to neukazuje. Ale ja som aj vravel, že pochybujem, že by sa dali bridiť. To by už potom bola jaká pecka, keby mi z toho dalo ešte aj imprint bonus. No, ešte možno s mutátorom, ale aj tak by asi neboli mlaďatá. To by to museli byť ako mlaďatá vložené. Dobre, ale máme troch. Páriť sa nedajú, ale máme troch. Pozrieme si staty. Ten je teraz temnutý, podľa toho, že má iba jeden level. Necelých 300 tisíc a pečok má väčšiu váhu, že si pamätám, ten prvý mal 4 tony. A 784 damage. Ten samec je najlepší zatiaľ, aj čo sa týka HPčok. Aj damage asi, 866. A toto, čo sme mali predtým. Jo. Ten samec je najlepší zatiaľ. Takže super, a ešte teraz, keby som s nimi nejako chodil v páre, akože by mali párové bonusy. Tak super, možno, že ich troch skúsime niekde na nejakého bossa, ale bojím sa, že pri bossovi, keby to náhodou išlo zle, takže by som ich nemohol potom zbaliť a rýchlo ich... nestihol by som ich schovať, aby keby to vyzeralo blede s nami. No počkaj, ja si dám ale toto sem už. Takže jak som z nich vystupoval, tak sa vždycky nahitujem. A ešte im skúsim dať... Kde mám gargoyla? Skúsim im dať toho, ten armor a pokiaľ im pôjde tento, tak skúsim ešte, na ňo treba obsidian a aj čierne perly, skúsim ešte povylepšovať a možno im povyrábam. Nech aspoň nejaký armor majú. Áno, toto im ide, myslel som si. No, tak ja skúsim toto ešte trošku vylepšiť, asi z toho spravím manuál. A vyrobím im aj to, nech majú. A tak im už môžem kľudne porozdávať levely, keďže sa vieme, že sa nebudú dať vridiť. Nebudem potrebovať vedieť tie základné staty. Ale pecka. Máme no. Máme troch. Ešte keď... Škoda, že sa nedajú vridiť, joj, to ma tak mrzí. Ale to už by som chcel most, to už by boli strašne OP, určite áno. Ale bolo by to super. Dobre ľudkovia, toto ukončím, ja som povedal, že jak som to strihol, že tam to už mám 46 minút, takže už teraz nám veľa času neostáva, zas mám veľké videá, problém je s tým, že to YouTube dlho spracováva, to, že u mňa to dlho spracováva, to mi nevadí, ale na YouTube to ide 24 hodín a ešte stále to nespracuje do HD verzie, aj tak to už vydávam skôr, než je to spracované celkom. Dobre, tak ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.